Drahí bratia a sestry, sláva Isusu Christu. Dnes máme nedeľu pred Kristovým narodením a čítanie je z Evanjelia podľa Matúša z prvej hlavy, kde nachádzame rodokmeň Pána Ježiša Krista a môžeme si povedať, že prečo toľko mien? Nie všetky sú pre nás známe. Abraháma, Izáka, Jakuba poznáme síce, aj Šalamúna alebo Dávida, ale iní nie sú známi. Predsa však Evanjelium nám ich dáva. Sú dôležití v Božom pláne spásy, pretože skrze nich išla viera. Skrze nich sa uskutočňovalo Božie prisľúbenie. Skrze nich, alebo cez ich spoluprácu, sa došlo k tomu, že Božie slovo sa narodilo, že Pán Ježiš prišiel na svet. Aj v našom živote nepoznáme všetkých našich predkov. Možno poznáme detka, babku, možno vieme, alebo sme počuli o prababke, pradedkovi, ale tých vzdialenejších snáď len z rozprávania. A predsa zohrali dôležitú úlohu v našom živote, lebo skrze nich prišla k nám viera. Niektorí z nás dostali vieru od svojich rodičov, niektorí od prarodičov, niektorí v inom momente, ale všetci tí, čo boli pred nami, sú dôležití v Božom pláne spásy a aj vlastne v našom živote. Či ich poznáme alebo nie, dnes postáva pred nami otázka, kde sme my v tom Božom pláne. My sme dostali vieru, akýmkoľvek spôsobom, možno ešte sa nám zdá, že je slabá, možno ju potrebujeme posilniť, ale otázka zostáva, kde sme v Božom pláne a či my dáme našu vieru ďalej našim potomkom. Či už to budú naše vlastné deti, naši vnúci, či to budú ľudia vôkol nás, ľudia, ktorých stretávame každý deň, alebo s ktorými sme možno iba raz za čas, ale ktorí si odnesú zo stretnutia s nami spomienku, to bolo krásne. Alebo naopak, nedaj Bože, toho človeka už by som viac nechcel stretnúť. Pán Ježiš nás dnes pozýva, aby sme zaujali naše miesto v Božom pláne spásy. My dnes prosíme, Pane Bože, daj nám silu, aby sme tú vieru, čo sme dostali, aj znásobili, aj dali ďalej. Daj nám tú milosť, aby sme dokázali odovzdať ľuďom, či našim potomkom, radosť z Teba. Aby sme dokázali odovzdať pokoj, ktorý Ty nám dávaš. Aby sme dokázali odovzdať nádej, ktorú máme v Tebe. Dnes, keď sa zamýšľame na tú situáciu, čo je vo svete, čakáme na vakcínu, ktorá by fungovala a na to, že koronavírus už zmizne. Dnes, keď sa aj viac modlíme, nielen za obete koronavírusu, za všetkých, ktorí pracujú na tom, aby sme boli oslobodení od tejto pliagy, za všetkých tých zdravotníkov, lekárov, sestričiek, čo pracujú a pomáhajú chorým, prosíme, Pane Bože, pomôž nám. Daj nám nádej, ktorá pramení z viery. Daj nám radosť, ktorá je teraz taká ubitá. Daj nám istotu, ktorú sme akoby stratili s koronavírusom. Daj nám do srdca pokoj, aby sme dokázali iných ľudí vidieť ako našich bližných a nie ako potenciálne tých, ktorí nás môžu nakaziť alebo kto vie, či my ich nenakazíme. Daj nám lásku, aby sme mohli pokračovať v tom, že Ty nás miluješ a my chceme ľúbiť Teba. Ty nás ľúbiš a my Teba ľúbime skrze našich najbližších. Tých, ktorých stretávame každý deň, tých, ktorí sú naši blízki. A keď sme uzavretí v karanténe, tak tých málo ľudí, ktorých teraz máme možnosť vidieť. Lebo je na nás, ako sa rozhodneme v tejto situácii. Dva semienka, ktoré boli zasadené jedno vedľa druhého,
sa možno tak rozprávali. Jedno sa tešilo. Pustím korene, naberiem silu, budem mať možnosť, aby výhonky išli hore, išli na svet a vyrástie zo mňa silná rastlina. A druhé možno bolo smutnejšie a hovorilo, nebudem púšťať korene do tejto tvrdej zeme, kto vie, či naberiem živiny, nebudem púšťať výhonky hore, veď tam možno budú behať deti a ma pošľapú, alebo ma nejaký slimák zožerie, či niekto ma vytrhne, ak bude krásny kvet. Radšej tu budem sedieť ticho a prečkám. Schovám sa tu. Nič nebudem robiť. A tak z jedného bola krásna rastlina, užitočná, a druhé zostalo sedieť skryté, kým neprišiel nejaký vták alebo sliepka, ktorá hrabala, až kým nevyhrabala schované semienko a nezjedla ho, nepotešila sa z neho. Aj my dnes, v týchto časoch, keď sa pripravujeme na príchod Pána Ježiša Krista, na jeho narodenie, prosíme, aby sme boli plodní. Či už sme v karanténe zavretí, alebo nie, či vidíme veľa ľudí, alebo nie, Pane Ježišu, daj, aby aj tieto Vianoce sme dokázali potešiť ľudí okolo nás. Aby sme dokázali potešiť našich najbližších, našich blízkych z rodiny, či dokonca tých, s ktorými si možno len telefonujeme raz za čas. Aby Vianoce boli opäť plné radosti. Sláva Isusu Christu.